Ordinariát ozbrojených síl a ozbrojených zborov Slovenskej republiky ako jedna z diecéz, síce špecifická a bez teritória, lebo je to personál diecéza, má na starosti zabezpečenie duchovnej služby pre katolíckych veriacich, ktorí slúžia alebo pôsobia v ozbrojených silách a ozbrojených zboroch Slovenskej republiky. Medzi ozbrojené sily a ozbrojené zbory Slovenskej republiky považujeme alebo patria v mysle zákonov ozbrojené sily, teda armáda bývalá, policajný zbor, hasičský záchranný zbor, zbor väzenskej justičnej stráže, colná správa, horská záchranná služba. V zmysle zmluvy, ktorá bola podpísaná medzi Slovenskou republikou a Svetou stolicou v roku 2002, má však ordinariát na starosti aj duchovnú správu alebo duchovnú službu pre občanov, ktorí sa nachádzajú vo výkone väzby alebo vo výkone trestu odňatia slobody v ústavoch, teda slovenských väzniciach. Príslušníci ozbrojených síl a ozbrojených zborov, či už v armáde, v polícii, vo väzenskej stráži alebo v hasičskom záchrannom zbore alebo v ďalších týchto zložkách, ktoré majú špecifické miesto služby, pôsobenia aj špecifické úlohy v rámci obrany štátu alebo služby zákonu, poriadku, zákonnosti, ochrany života a majetku občanov, tak títo ľudia majú trošku sťažené životné podmienky aj do tej miery, že niekedy im nie je umožnené naplno využívať inštitúcie cirkvi, ktoré pôsobia na území civilných diecéz. Práve preto vlastne Svätá stolica vytvorila vojenské ordinariáty, ktoré prítomnosťou kaplánov v týchto zložkách umožňujú a zabezpečujú aj pre týchto ľudí prístup ku sviatostiam, ku svätým omšiam, k náboženskej výuke, výchove, alebo vôbec k duchovnej správe ich osobného duchovného života. Ordinariát ozbrojených síl a ozbrojených zborov Slovenskej republiky vznikol v roku 2003. Od tej doby prešlo 9 rokov. V súčasnosti má ordinariát 56 kaplánov, na ktorých čele stojí vojenský ordinár pozícii diecézneho biskupa monsignor František Rábek, ktorý sa spoločne so svojimi kaplánmi snaží zabezpečiť pre týchto ľudí duchovnú správu tak, aby nedošlo konfliktom medzi ich plnením služobných povinností a zase medzi ich vnútorným svedomím a prežívaním viery a duchovného života. Pretože často sa ľudia pýtajú, ako je možné spojiť život policajta, vojáka, alebo človeka, ktorý je neustále konfrontovaný s nasadením sily, násilia a podobne, so životom kresťana, ktorý je tak prirodzene akože povolaný k životu v pokoji, šírení dobra, nenásilia a podobne. Prirodzene mohli by sme sa baviť o teologickej stránke tohto problému, ale je jasné, že aj ľudia, ktorí sú niekedy nútení použiť zbraň, použiť násilie v záujme ochrany verejného poriadku, ochrany mieru, pokoja medzi národmi, alebo v záujme toho, aby ustrážili majetok občanov, tak jednoducho aj títo ľudia nemusia, alebo jednoducho títo ľudia, to neznamená, že keď môžu, ale musia použiť niekedy takéto prostriedky, ktoré sú niekedy možno v evidentnom rozpore alebo v takom vonkajšom rozpore s kresťanskou vierovkou, respektíve s kresťanským ponímaním pokoja a života v miery, tak jednoducho aj títo ľudia potrebujú duchovnú správu. Potrebujú niekedy poradu toho duchovného otca, potrebujú ho mať pri sebe blízkosti práve vtedy, keď sú nasadení napríklad v mierových misiách, vojenských misiách, ako v súčasnosti v Afganistane alebo na Cypre. Takisto policajti, ktorí sú neustále konfrontovaní so zločinom, s akciami proti ľuďom, ktorí páchajú zločiny, ktorí prestupujú zákon, kde vlastne treba použiť vlastne už tvrdú, hrubú silu, keďže na nich dobré slovo neplatí. Alebo napríklad kapláni, ktorí slúžia ľuďom, ktorí slúžia napríklad vo väzniciach. Jednoducho tá prítomnosť kaplánov a tým pádom prítomnosť cirkvi v týchto prostrediach a v tomto prostredí je veľmi dôležitá práve pre formáciu veriacich, ktorí v tomto prostredí alebo v týchto prostrediach slúžia a žijú. Ale na druhej strane je dôležitá aj preto, aby títo ľudia mohli rozvíjať svoj služobný život, kresťanský život a samozrejme následne aj svoj rodinný život. Od vzniku ordinariátu ozbrojených síl a ozbrojených zborov Slovenskej republiky uplynulo už 9 rokov. Za tých 9 rokov samozrejme sa ordinariát posunul zase o niečo ďalej. Ak by sme sa chceli pýtať, čo sme urobili v roku 2011 alebo čo sa dosiahlo v roku 2011, tak sme mohli povedať, že sú také dva výrazné momenty. Rok 2011 bol v rámci ordinariátu vyhlásený ako rok
budovania spoločenstva. Spoločenstva cirkvi, spoločenstva veriacich spolu s kaplánmi, spolu s biskupom. To znamená, že kapláni sa snažili so svojimi veriacimi, ktorí v týchto zložkách pôsobia, budovať spoločenstvo, uprostred ktorého je živý Kristus. A tento živý Kristus a toto spoločenstvo, toto budované spoločenstvo sa malo prejavovať následne v konkrétnych aktivitách, v konkrétnom prežívaní viery. Či už v stretnutiach rodín, stretnutiach manželov, v detských táboroch, alebo v rôznych čiastkových a parciálnych organizovaných aktivitách, kde mali možnosť títo ľudia sa navzájom spoznávať, stretnúť, prehlbovať svoju vieru, konfrontovať svoju vieru, vymieňať si skúsenosti, alebo jednoducho len žiť v kruhu svojich blízkych, v kruhu svojich, ktorí si rozumejú, ktorí vlastne zdieľajú navzájom ten istý svetonázor, tú istú vieru, hej? Ten istý životný, duchovný prejav. Ďalším z momentov, ktorý je typický pre rok 2011, bola snaha ordinára dokončiť katedrálu svätého Šebastiána, ktorá je srdcom diecézy, ktorá je hlavným chrámom všetkých chrámov a kaplniek, ktoré sa nachádzajú vo všetkých väzniciach, policajných riaditeľstvách, vojenských útvaroch a zariadeniach. Skrátka, katedrála svätého Šebastiána, ktorú ordinariát dostal pred 2 rokmi od bratislavskej arcidiecézy, nebola úplne dokončená. A ordinár rok 2011 ako keby venoval tomu, že musí byť tá katedrála vyzdobená, musí byť obohatená niečím, čo bude prinášať jednak krásu, umeleckú krásu, duchovnú krásu umeleckú, ale na druhej strane aj veľké posolstvo. A práve tento účel splnila monumentálna mozaika. My jej hovoríme mozaika pokoja, takým neoficiálnym názvom, pretože aj ústredný motív vlastne symbolizuje pokoj. Pokoj, ktorý prináša Ježiš Kristus, z mŕtvych stalý Kristus, vstupujúci do večeradla medzi apoštolov. Tento pokoj, ktorý je symbolom aj služby vojakov, policajtov, záchranárov, jednoducho tento pokoj má vnášať aj do týchto radov, týchto ľudí niečo, čo ich vlastne na druhej strane tak nejako dáva do takej situácie, že môžu v pokoji slúžiť, môžu v pokoji plniť svoje služobné povinnosti, že nie je to v rozpore ani s ich svedomím, ani s ich vierou, aj keď niekedy možno treba použiť silu, niekedy treba použiť zbraň, ale jednoducho je to vždy, musí to byť vždy v záujme dobra, v záujme vyššieho cieľa a my hovoríme, že v záujme ochrany pokoja, mieru, zákonnosti, majetku a zdravia obyvateľov Slovenska.